sa deje? Prečo nám blikajú? Event! Či útok? Ja som dead. Si dead? Jo. Haló? Fuj. Dobre, kde sú na UVčko treba, UVčko. Už chodila? Jo. Na to, že má 80 rokov, tak je rýchla. Počkaj, to je on. Dobre, dropnúť môžem EMF-ko, Spiritbox dám do vanu, ešte mi neodpovedávať, takže nechám ho iba vo vane. Počkaj, ma keď tam znova začne tancovať, ja ti hovorím, že ja to vypínam. Zoberiem Počkaj, čo zapálovač, máme? nech jej zapálim sviečku. A čo vlastne ešte máme? Čo sa stalo? Ja to jebem. Čo je? Ona sa mi tam objavila, ja som sa dosral. Ona že... Ciu! Dobre. Dobre. Malo sa na tej gate, ti hovorím. Pozerám teraz. Ale práve, že o to ide. Aspoň bude klip, jak... Zabi sa. Jasné. Tak som si tu osral v gate, že? Maja, dáme bongo. Není sranda veľmi. Kúkaj, čo som A, 5 zobral. stupňov. Kúkaj, čo som nezobral. 3 stupne, 3 stupne, 3 stupne. Čo tu zozimuje? Jakže sa volá? Alex, jak? Martin sú chlebíkový. Iš. Ona tu reve. Ona sa smeje. Ona zasere. Neser tu. George Willy, ja viem, že máš preháňadlo a hnačku, ale kľud? Friend. Musíš zostať vonku, nech si Či môžem viete- klipnúť, jak ťa zabije. Počkaj, ale ja chcem ten termometer. Počkaj, nie fakt. Dobre, mne ho nejde pick-upnúť. George Willy. Pozri izbu, koľko je. Musí byť minusovo. To čo? Ja som sa práve dosral, práve vyšprtol. Čo je? To čo je? Nechaj ma! Nie! A ty si krásna. Ty si krásna. Zasratý Slenderman boy. Do... Čo ti, ja som sa dosral. Ďakujem, Špina pokec špatná. bol skvelý, ja idem domov. Ani nevieš, čo to je. Ale mám Ty super debil. klip. To je pekné, ale osraté trenky až po uši. Kámota sa spadla z ničoho nič, ja som sa regulárne dosral. Mamo, zasere na tom hajzli zasranom. Ty osratá hnačka hnusná, potrvaná. Toto je best. Ty, ja ho spláchnem. Zase tu. Ale jak ho tu zvládaš nachádzať za každým? Kámo, tebe... B-A-T-H-R-U-M, bathroom. Takže kúpeľňa. Mali sme pravdu. Idď si pre Počkaj, si Spirit idem pre Box. Spirit Box. Potrebujem A ja idem von. vedieť otázky. Nie! Ježiško Mariška! Ja mám rodinu! Žebrák!